Vítajte na Fakulte hospodárskej informatiky. Moje meno je Silvia Ďuriníková a som študentkou druhého ročníka študijného programu účtovníctva. V tejto prezentácii by som vám rada predstavila spolu s Monikou Ferenčákovou, taktiež študentkou fakulty, štúdium na vysokej škole. Na Fakulte hospodárskej informatiky pôsobí 5 katedier, a to katedra účtovníctva a auditorstva, katedra aplikovanej informatiky, katedra štatistiky, katedra matematiky a aktuárstva a katedra operačného výskumu a ekonometrie. Každá je špecifická a zastrešuje predmety poskytované aj na iných fakultách. V celej fakulte šéfuje pán dekan s prodekanmi, čo je pre lepšie pochopenie ekvivalent pána riaditeľa a zástupcov na strednej škole. Na prvom stupni bakalárskeho štúdia, ako môžete vidieť, máme tri rôzne štúdijné programy, a to hospodárska informatika, manažerské rozhodovanie a účtovníctvo. Ak by ste sa rozhodli študovať ďalej na druhom stupni inžinierskeho štúdia, môžete si vybrať z piatich študijných programov, a tie sú nasledovné: informačný manažment, operačný výskum a ekonometria, štatistické metódy v ekonomii, aktuárstvo, účtovníctvo a auditorstvo. Na ďalších pár slajdoch si ukážeme isté rozdiely medzi vysokou školou a strednou školou pre lepšie pochopenie fungovania vysokej školy. Na strednej škole školský rok pozostáva z 2,5 rokov a má dĺžku cca 10 mesiacov. Na vysokej škole však akademický rok môže mať dĺžku celých 12 mesiacov a pozostáva z dvoch semestrov, teda zimného a letného. Každý semester má spravidla 13 týždňov. Na konci každého semestra je tzv. Skúškové obdobie, počas ktorého výučba už neprebieha a študenti absolvujú skúšky. Rozdiel triedenia a skúšania študentov na strednej škole a vysokej škole je nasledovný. Na strednej škole sú študenti rozdelení do tried a na vysokej škole do krúžkov. Rozdiel len v názve, avšak na strednej škole má každá trieda prideleného svojho triedneho profesora. Skúšanie na strednej škole býva námatkové, a to tak, že vopred neviete o teste či ústnom skúšaní. Avšak na vysokej škole máte dopredu daný termín zápočtu, čiže testu. Po semestri majú študenti skúškové obdobie. Absolvovaním skúšky úspešne ukončíte predmet. Rozvrhy na strednej škole a vysokej škole sú veľmi odlišné. Na strednej škole výučba prebieha zvyčajne od rána, teda od prvej hodiny, do poobedia v kuse. A absolvujete viacero všeobecných predmetov, ktoré majú dĺžku cca 45 minút. Na vysokej škole je však rozvrh tvorený z menšieho počtu predmetov, ktoré sa problematike venujú podrobnejšie. Váš rozvrh bude tvorený z prednášok a cvičení v dĺžke 1,5 hodiny. Je taktiež veľmi bežné, že ich nebudete mať za sebou a budú sa vám v rozvrhu tvoriť tzv. Okna. Výučba na vysokej škole je rozdelená na prednášky a na cvičenia. Prednášky sú nepovinné a zúčastňujú sa ich študenti každého ročníka študijného programu. Cvičenia sú povinné na rozdiel od prednášok a sú na nich prítomní len študenti daného kružku. Ďakujeme za pozornosť a dúfame, že sa čoskoro uvidíme.